Zdravíme fanúšikovia. To je naša skupina. Tu by sme vás chceli ukázať. Vítajte v našom hoteli. Volá sa tu Kempinský. Postavili sme sa z peňazí, ktoré sme zarobili v repe. No, tak darí sa nám, vieš teraz. Máme trošku z peňazí, tam je Mária Terezia 2. Mária Terezia 2 je to vlastne malý apartmán, ktorý vytvorili pre mňa, ale dal som ho Marekovi a ja v ňom prezidentskému. Ale je to proste čurák. Nepomôže si. keby chcú fanúšikovia vybaviť nejaký apartmán, alebo čo stačí na náš mailing napísať na Gmaili, čo máme. A vlastne my to tu zabezpečíme. Usadte sa u nás, nech sa páči. Ja tu by som chcel. Excelentne, tu máme sedačky. Tu si môžem sátkať. Čo by sme vám odkázali fanúšikovi? Aké máte na nás otázky? No, chcel by som sa spýtať, že môžem prísť len tak a ubytovať sa, alebo musím byť reper? No, lepšie by boli tí reperi, pretože je to naša krv, proste pohybujeme sa v tej sfére a tých privítame viacej, ale uvítame každého fanúšika, či už je to metalista, hip-hopper, ja neviem, reggae. To je jedno, každý je vítaný v našich srdciach. Ďakujem. A chcel by som sa ešte spýtať vás, že čo si myslíte o kuchyni? Sú tam také lahôdky ako... No, máme tu strašne veľa cudzincov, ale ja si myslím, že to tu dosť dobre zorganizované, lebo dali sme to na starosti tam našej manažerke, tam akurát vybavuje ona. Dve pornoherečky tam vybavuje Terezinku. Ale... Fotí to tam. Teraz fotí asi katalóg. No a tak vieš. Keby od mami do piči, keby od mami, mama keby mi tam varí. Čiže dávajú do toho tú srdiečko a dušu a... No, ja si myslím, že áno. A tak preto majú aj 13 000 eur plat. Tam plače z toho chudák. Lebo si spomenul na tú dušu iš. Ja som dojatý, jak to povedal o tej mame. A to je asi zásada celého hotela, nie? Približiť sa k rodičom, povedať niečo, zaspievať pesničky. My sa chceme čo najviac približiť domovu, takže kto k nám príde, aby sa cítil ako doma, aby sa cítil ako v hip-hopovej škole, proste tu hrá muzika, tu hrá Technotronic Flow, dojdeš na záchod, tam si zahrá, najprv sa vyserem, alebo sa nažerem, alebo sa vyserem, chápeš, brácho? Chápeš, ale to je, není sranda, to proste, tu školíme nových reperov, nových DJov, proste, tu na každej izbe máš gramce, tu mixuješ, máš tam mikrofóny, všetko dávaš, aký pán. Proste, to není obyčajný hotel. A počul som, že chystáte novú pesničku o niečo o domove. Áno, má to byť pesnička o našej domovskej vlasti, konkrétne o Slovensku. Bude tam zahrnutá hlavne Bratislava a náš hrad, ale aj tento náš hotel. Klip sa bude väčšinou natáčať tu, ako pozvanú hostku máme Nicole Whiter s Ginom Tonicom, ktorý Gin Tonic má nám robiť nejaké beatíky, lebo sme počuli, že už sa rozbehol v tejto sfére. Ale ešte je to štát tých dohadov a tak, ale uvidíme, čo ako bude. A určite to bude natáčať v mojom apartmáne prezidentském, pretože Aneške sme tam vybavili nový mixážny pult, jak máme Vaňu, takže my sa budeme vlastne s Nicole Whiter klúpať a Aneška bude miešať. Krásne. A dalo by sa niečo zaspievať aj niečo také? Kúsok? Môžeme zaspievať Kanye West a Homecoming. No poďte. Ja neviem som si tým istý, Tomáš, alias Ego. Není som si tým istý, ale skús ty si dobrý spevák. Do you think about me now and then? Because I coming home again. Maybe we could start again. A o tom je to o domove Homecoming a proste čakáme na vás. Proste čakaj ten drsný beat a ten tvrdý rap spojený s tou myšlienkou domova, jemnou myšlienkou domova. Sa mi páči táto Sile myšlienka. bratstva. Je to všetko v sile bratstva, držíme spolu ruka v ruke. Nikto od seba, sme kolektív, držíme spolu. To si zapamätajte a musíte to aj vy tak uznať. Dokiaľ sme spolu, tak dotiaľ budeme mať toto. No, myslím, že sa na fanúšikovia tlačia. No, teraz tu máme veľa fanúšikov. Tak chlapci, mali by si ich privítať. Mali by sme ich privítať. Máme tu exkurziu v našom hoteli, takže ju môžeme privítať a natočiť. Toto je vlastne exkurzia z hotelovej akadémie. Došli nás pozdraviť. Ktorí prišli pozdraviť Anešku, Ega, Rytmausa. To sú naši fanúšikovia. To sú fanúšikovia. Akí sú natešení, videli nové beaty, nové mixačné pulty u nás vo Vani. Aneška síce tu není, ale... Tak vieš, ja si myslím, že trošku sme sa preslávili v tomto skurvenom živote. Dokázali sme niečo viac, jak obyčajní ľudia. To by bolo asi tak všetko od nás, tak mier s vami, bratia, držte sa. Ľúbime vás. Ďalšie videjko, časko je.